Starej Mýtnici v Devínskej Novej Vsi si obyvatelia môžu vyskúšať celostnú alternatívnu terapiu s názvom Kraniosakrálna biodynamika. Poďte sa spolu s nami pozrieť, čo sa pod týmto zaujímavým názvom skrýva. Kraniosakrálna biodynamika je dotyková terapia, ktorá pracuje so systémom lebky a krížovej kosti, ich hybnosťou a rytmom, v ktorom sa pohybujú, a taktiež štruktúrami, ktoré ich prepájajú a vyplňajú. Ide o vyľaďovanie tzv. Kraniosakrálneho pulzu. Ten sa popri srdcovom a dýchacom rytme považuje za tretí najdôležitejší nepretržitý rytmus, ktorý pulzuje hlboko v ľudskom tele. Základ tejto terapie bol položený už v 19. storočí, kedy osteopati si všimli mimovoľný pohyb kosti lebky. Vnímali, že tento pohyb nie je súhlasný s našim srdcovým rytmom, nie je to náš dých respiračný, ani nie je to nejaká pulzácia lymfatických pump, ale zistilo sa, že je to mimovoľný pohyb, ktorý sa pravidelne opakuje. Terapia prebieha v ľahu a spočíva v jemnom pôsobení na kosti lebky, hrudnej, brušnej, panvovej oblasti a dolných končatín. Je to terapeutický prístup na zdravie klienta, ktoré je vždy prítomné, čiže terapeut sa orientuje na ozdravné vnútorné sily, ktoré naše telo oživujú, regenerujú, vitalizujú. A pri tejto terapii sa tento proces podporuje. V našom prístupe sa orientujeme na sily zdravia, na sily prírody, ktoré sú prítomné u nás už od začiatku, už od embryonálneho vývoja, počas vnútromaterniceho vývoja, počas pôrodu celého života a sú prítomné aj v čase, kedy odchádzame. Čiže náplňou našej terapie je podporovať tieto vitálne sily a byť s nimi v súlade. Klient prichádza s nejakým problémom, ale terapeut sa nefokusuje na príslušný problém, ale nechá to telo prehovoriť, ako prehovoriť ten príbeh, tú históriu, a tým jemným palpačným dotykom terapeut nachádza miesta, ktoré sú stagnujúce, ktoré nepulzujú s tým dýchom života, a dáva im priestor a podporu, aby telo mohlo fungovať ako celistvé, ako zdravé. Vďaka jemnosti a neinvazívnemu prístupu je vhodná pre dospelých, deti, tehotné ženy aj bábätká. Táto terapia je veľmi prospešná pre detičky po pôrode, pretože už samotný pôrod veľakrát prebehne nie tak, ako to tá ľudská bytosť mala v pláne, či už s intervenciou zvonku alebo nejakými udalosťami. Takže včasné ošetrenie po pôrode je pre dieťa veľmi vitalizujúce, dáva mu taký zážeh do života, taký impuls. Hej. Potom rôzne výzvy v oblasti dospievania. Počas nášho produktívneho života sme veľakrát pod veľkým napätím, stresom, hej, ktorý nás dáva do nejakých diskomfortných situácií, čiže akékoľvek chronické ochorenia, kde súčasná medicína veľakrát povie, že no tak toto budeš mať a bude tam takáto prognóza, tak veľakrát, keď sa uvoľní z toho stresu systému, tak ten klient nadobudne taký väčší kontakt sám so sebou, prejavia sa tie ozdravné sily a veľa týchto chronických ochorení odchádza. Častokrát ku mne prichádzajú ľudia s migrénou. Hej. Taká poriadna migréna vie byť veľmi, veľmi stresujúca, znepríjemňujúca záležitosť. No a týmto prístupom máme veľmi dobré výsledky. Kraniosakrálna biodynamika môže klientovi pomôcť pri širokej škále zdravotných a chronických problémoch, ale aj psychických a psychosomatických ochoreniach. Ležiacich klientov alebo ľudí s ťažšími diagnózami navštevuje terapeutka v rámci Devínskej aj doma. Terapeut tým svojím jemným dotykom pozýva do interakcie celé telo. Hej? Čiže sú to kosti, šlachy, väziva, orgány, nervový systém.
a je to aj systém fascií, lebo naše telo je tekuté a systém fascií sú vlastne vlákna ako pavučina. Keby sme sa na to pozreli pod mikroskopom, tak sú to kvapôčky vody, ktoré majú funkciu nielen zvlhčujúcu pohybovú, ale sú vlastne aj takým informačným transportným médium. Hej? Čiže vo fasciách máme pamäť, máme nejaké informácie a počas života rôznymi stresujúcimi udalosťami, úrazmi sa stáva, že tieto fascie sa zhrubnú, hej, vytvoria potom nejaký tlak na niektoré orgány v bruchu, čo je na pečeň. A potom tá pečeň stratí svoj pohyb, hej, lebo každý orgán v našom tele má tzv. Mobilitu a motilitu. Mobilita je vlastne pohyb orgánu voči okolitým štruktúram a potom je to motilita, čo je vlastne dýchanie toho orgánu. Hej. A napríklad také fascie môžu stiahnuť pečeň, čo sa potom prejaví zhoršením odtokom, žlčových kyselín, na to sa nabalí, problémy so žlčníkom a tak. A veľakrát len uvoľnenie tých fascií v okolí pečene môže byť veľmi prospešné pre celý organizmus. Kraniosakrálna biodynamika využíva schopnosť ľudského organizmu obnoviť svoje regeneračné a sebaregulačné organizmy v stave hlbokej relaxácie. Ak sa človek potrebuje vyrovnať so stresom, napätím a oslabením organizmu, môže využiť novú možnosť v Devínskej.